Čaute, dnes sa idem pozrieť na jednu administratívnu budovu, ktorá slúžila asi pre družstvo. Tak už sa nachádzam pri nej. Je to tu všetko zarastené. A ja len kraťasy. Nenádobného cesta, nenapadný som jak. Nechcem povedať, čo v tráve. No, nachádzam sa pred dverami. Tu bola cedulka, že čo to bolo. Tá tu už nie je. Vošiel som dovnútra. Hneď pri vchode sa nachádzajú nejaké dokumenty, ktoré niekto vyhodil. Už celé zvahnuté. Idem na prvé podlaží. Takto vyzerá vchod. Úplne rozbitý. Že jeho mietka opadala. Že do budovy musí zatekať. Že prvá miestnosť. Tu vyzerá, že bola aj nejaká posteľ. Takže niekto tu aj oddychoval. A hneď sa na stole nachádzajú nejaké dokumenty. To v cudzom jazyku. Nejaká dokumentácia ku počítaču. Na zemi je rozpadnutý madrac. Tu pri okne sa nachádza ešte telefónna linka. Pokračujem ďalej. Tu ďalšia kancelária. Je tu ešte viacej dokumentov. Po zemi aj na stole sa nachádzajú zbierky zákonov z roku 1991 Českej a Slovenskej federatívnej republiky. Vedľa je praktická príručka pre podniky a podnikateľov. Na stole sú ešte preukazy odbornej kvalifikácie. Odborná kvalifikácia získaná pred vydaním. SOU poľnohospodárske poltári. To je nejaká obálka, poľnohospodárske družstvo. Ešte známka v korunách slovenských. Faktúra za telefón. Ešte Globtel. Či sa tu popozerám trošku. Zbierka zákonov Československej socialistickej republiky. Ďalšia miestnosť. Investičný zámer. Kapacita farmy 600 kusov. Súčasný stav 520 kusov dojníc a 780 kusov, ja neviem. Ročná dojivosť na litre súčasná 2910 litrov a výhľadová je 3600. Denné prírastky a tela 0,6, výhľadové 0,8. Takže 0,6 telaťa na jeden deň. Čiže každé zhruba 2 dní sa asi narodilo tele. Toto poľnohospodárske družstvo sa pokúšali založiť už v roku 1950, ale založiť tzv. JRD sa im podarilo až o 2 roky neskôr, a to v roku 1952. Stalo sa tak podpisovaním prihlášok, čo sa dialo slávnostným spôsobom na MNV. Tu sídlil odborný pracovník OBP a to bola kedysika pečať na dverách. To musel byť nejaký archív alebo nejaký sklad, niečo. Je tu cítiť nejakú chémiu. Asi to ide z tohto. Netuším, čo to je. Nemá to žiadnu nálepku na sebe, ale ešte chvíľu nad tým budem, tak sa asi dofetujem. Aj tu máme čosi. Rožovka. Je asi nejaká domáca. Čiže by som tú rožovku tu cítil a ešte tam trošku je vnútri. By som ochutnal. Radšej nie. Noviny. Tatra Tor, družstevná cestovná kancelária, pripravila vám v roku 1984 zájazdy a pobyty. V jeseni 1958 vstúpilo do JRD 22 nových družstevníkov a tým sa stalo skoro celoobecným družstvom, ktoré obhospodarovalo 456 hektárov pôdy. Vonku sa nachádza nejaké auto. Vyzerá to na nejakého Fiata. Toto vyzerá na nejakú rozvodňu a pravdepodobne telefónu. Toto JRD si však neplnilo svoju prácu a nedosahovalo dobré výsledky, tak ako aj ostatné družstva na okolí. Je kalendár z 2003. Než vedľa je funkčná píla, tak musím tu byť aj potichšie. Hlavne je to nesmiem vysvetcovať nejako do okien. Tuto miestnosť trošku rýchlejšie prejde. V roku 1965 prišlo zásadné rozhodnutie stranických orgánov, ako aj okresnej poľnohospodárskej správy, a zaostávajúce JRD družstva zlúčili a vytvorili celok pod názvom Štátny majetok, národný podnik. Rozvodňa už je vybrakovaná.
Ďalší koncov. Po zlúčení všetkých poľnohospodárskych družstiev pod názvom Štátny majetok národný podnik si začali plniť svoje poslanie, plánovaný úloh a tým aj jeho hospodársky a politický význam pri existencii silného družstevného sektora. To je nejaké vrece z Vitamilk, Biofactory. To vyzerá ako keby bola kravička a asi sa to krávam dávalo. A toto vyzerá ako nejaká jedáleň. To vyzerá oveľa horšie. Oveľa horšie. Ale za to asi toto bude zaujímavejšie. Lúster odpadol. Kedy si kavisel tam v strede. Tu je nejaký trezor. Odpadol spodný rám okna. A sklo sa zošuchli smerom dole. Ako gilotina. Vojta. Na druhej strane to isté, len tam vyleteli. Dívajte na to, ty kokši. Spodný rám okna. Tu nie je. Zastavil sa na parapete aj jedno, aj druhé. Ďalšia miestnosť. S zaizolovanými dverami. To vyzerá, ako keby tu usídlil niekto vyšší. Nejaký riaditeľ, alebo niečo také. Je tu aj nejaká knižnica. Mechanizačné zariadenia v živočíšnej výrobe. Optimálna organizácia poľnohospodárskeho podniku. Ďalšie knihy. A tá skrinka to už za chvíľku nedá. Za chvíľku sa úplne rozpadne. Na dverách nič napísané. Ako bez dokumentov. 19. Nástenka prázdna. To je časopis chovoviec, normálne to mali na ročníky. Tento je číslo 3, jún 1992. Tu majú číslo 4, september 1992 a stalo 10 korún. Československých korún. To je zase ďalší slovenský chov 25SK KČ z 99. No žili tou prírodou a tými zvieratami. Vzdelávali sa. Toto vyzerá na nejakú rentgenovú snímku. Čoho to môže byť rentgenová snímka? Jak viete, napíšte to do komentára. Vyzerá to fascinujúco, keď si to príroda začne brať späť. Milenium 2000. Keď mal prísť aj koniec sveta, tak sem prišiel. Tu už aj riadne cítiť pleseň, pretože sú tu zavreté okna. Táto skrine sa už zrútila. Dobre, teraz vchádzam do veľkej zasadačky, typickej komunistickej. Ešte aj balkónik tu mali. A táto budova je fakt zaujímavá. Není vyprataná a pekne vidieť, čo sa stane, keď si to príroda začne brať. A toto bola len nejaká stupná chodba do veľkej zasadačky, lebo to sú vlastne aj vešiaky. Tu si vlastne povyšali veci a potom vošli sem do zasadačky. Najprv si ale vôjdem ešte tuto do toho kancla. Zazeral som tu aj nejaký počítač. Ten je to pretiež riadne rozpadný. To je pozostatok počítača, už len monitor. Zadu je nejaká píla. Tam v tej budove sa reže. Je tam vidno reziu. Zajdem, až ma niekto neuvidí. Dobre, a teraz vstupujem do zasadačky. Je tu aj takáto zástava. Štátny majetok, národný podnik, Lovinobaňa.
ešte aj Československá vlajka tu je. A čo toto zobrazuje, tak to naozaj netuším. Archív. Táto miestnosť je celkom pekná. Nezateka do nej. Cíti tu vôňu toho starého papiera, ktorý tu už je v podstate. Tu máme z 90. 91. Tu máme ešte takýto písací stroj. Alebo čo to je? To by nejaká kalkulačka. Aspoň tak mi to nejako príde. Ešte na druhej strane sa tiež nachádza miestnosť. Tiež má nad sebou nejaké logo, alebo také ako keby vlajku, alebo niečo. Tam už rozoznávam na tom aspoň ten poľnohospodársky stroj. A to sú vlastne pluhy. A tiež je tu spravený takýto archív. Tu ešte nejaký stôl. A ešte toto, neviem, či to je dobre vidieť, či sa to nebude odrážať. Ale je to nejaká mapka. Tu je napísané poľnohospodársky vodný fond HM Lovinobaňa. Vyzerá to, ako keby tu bolo zakreslené katastrálne územie Lovinobane a okolitých dedín. Neviem, či to je dobre vidieť, lebo aj to svetlo sa mi tam odráža. Dobre, tak z tejto administratívnej budovy poľnohospodárskeho družstva to bude všetko. A ja odchádzam.